Tak popravde moc som to cez zápas ani nevnímal, pretože naozaj, keď ste koncentrovaní a keď máte hlavu v zápase, tak moc to nevnímate. Akorát to bolo pekné, keď sme si po zápase podali ruky a som rád, že gratuloval mne víťazstvu. Strávili ste vlastne celú mládež spolu, takže aké to bolo teraz na tej druhej strane barikády? Tak bolo to, hovorím, špecifické z toho hľadiska, že sme bratia, že sme súrodenci, proti sebe sme ešte v živote nehrali, takže je to predsa len niečo nové. A podľa mňa ako výsledok hrá v náš prospech, som rád, že sme vyhrali, ale podľa mňa aj brácho podal dobrý výkon, Sereď hrála výborne podľa mňa. Dali sme tam jeden vlastne rýchly gól a bolo to fajn. Zápas trochu iný ako ten Fortuna ligový, takže ako by si ho zhodnotil? Tak sme spokojní, že nakoniec sme ho zvládli. Pekné víťazstvo pre nás. Vieme, že vždy títo zápasy sú taký náročný, keď ten gól ho nedáte ráno, ale dneska sme si postražili toho víťazstvo a ideme ďalej. V lige máte ťažký program, či už to bola Žilina alebo o týždeň Dunajská, takže asi to je taká pekná zmena tempa. Áno, teraz sme vyhrali dvakrát po seba. Vyhrali sme Žilinu, teraz ten pohár. Ešte máme ťažký zápasov. Ten víkend je pre nás voľný, trošku sa regenerujeme a potom už nás čaká zápas o druhé miesto s Dunajskou. Sereď si ešte aj ty poznal trochu v inom stave, nie v tretej lige, takže je to také zvláštne prísť sem po tom všetkom? Tak vedeli sme, že veľa hráčov, čo sú hrali v prvej lige, už nie sú tu, ale ako som povedal, vedeli sme, že nebude to ľahký zápas pre nás a sme spokojní, že sme ho vyhrali. Tréner hovoril pred týmto zápasom, že budete hrať v podstate ako keby majstrovský zápas, chcete si nacvičiť nejaké kombinácie aj na ten zápas s Dunajskou stredou. Bolo možno aj pre vás takým momentom, že v minulý týždeň vypadla Žilina, vypadla Dunajská streda a že netreba nič po celu, vyšlo všetko, ako ste si predstavovali? Presne tak, to bolo nejaké upozorenie pre nás, že proste nemôžeme podceniť nič. Hlavne bolo to všetko ten prístup a myslím, že dneska sme ho mali a nakoniec sme spokojní, ako som povedal. Postupujete do 8 finále pohára, zajtra nás čaká žreb. Máš ty osobne, alebo v schválení ste sa aj bavili o tom, že koho by ste si prijali ako supera, alebo opačne, koho by ste si neprijali, lebo teoreticky by ste sa mohli stretnúť už aj so Slovanom, keďže ligisti nie sú na sebe. Hlavne myslím, že najlepšie, keď ten los bude, že ohráme ten zápas doma. Myslíme, že tam sme silní a kto bude, hoci kto.